No. Neviem, kedy by sme došli, za 10, 15 minút. Zemre vánočný trolejbus. Kolega si akurát natáča trolejbus, jak mrzne ten dážď, tak to one. Tak to robí stroboskopy, no. To teší. Kokon, jak to ujeme. Dobre, volám. No za tých 15 minút cirka, volám ti. Čau. To dolné dopravný podnik podľa mňa tam montuje prskavky teraz na Vianoce. No, ja si tiež myslím. A na Facebook, že? Kam inám? To sú dobré jeby. No, na ceste vyhybky to najviac stiskli. Ešte keď bolo také, že sa krížia, tak je to ešte lepšie. Koľko dáva dobré problémy, majú vôbec ísť tie trolejbusy. Dneska zašla. Ešte ti pôjde tento. Tak buď prichystaný. Skočíme na dlhé diely. Tam je taký môj handráč, čo predáva handry. Tam ti niečo kúpim aj. Ja mám už len hodinu a pol. Tak stihneme len to, čo už. Zabijem ťa. OK. Fakt ti zabijem za to. Normálne regulárne ti za to vykastujem. Dobre. No nešiel kokot, vidíš? A prečo nejde? Lebo nestíha to. On nemôže, že? Jemu to podľa mňa vypadáva stále. Áno, musí spomaly, aby vôbec. Wow.